Rytmus kade! Rytmus je frajer! Rytmus je frajer! King of pop! Ty to rýchlejšie. Nedáš mi ten mobil, čo? Potrebuješ ten mobil. Kúpil si mežlinku. Vieš, ja som konferenčný More, reper. čo mi do paconu pre toto? Práve som si kúpil nový Gucci botažky. To vám nemôžem ukázať, lebo to je kopia a poznáte to. Viete, Slippy Armani. Slippy Armani, Jonas Brothers. Tričko Hannah Montana. To mám doma, také ružové. Vidličku Gucci. Vidličku Gucci, to mám tiež doma. Louis Vuitton tašku. Louis Vuitton, mikrofón mám doma. To taký z Librovky, co už kabel napojený. A proste zvykli to mi hovoriť, že som rapper, že som frajer. Že nie som iba rapper, ale že som multitalentovaný čávo. Vieš, proste to zvykli hovoriť, no. Ja za to nemôžem. A vieš, čo z toho vidím? Tvoju mamku. Ego, tam je kolo tebe. Pomyslí mi, či nechce pomôžiť. Či jak sa volá. Hej! Nechceš sa pomôžiť, tam sa pýta šofér. Ja. Babuľo. Bambujo. Babuľo. Jak sa volá, ale? Babuľa. Ja znam. Tam Rytmus postu Hutor. Musím ísť, idem nahrávať. Kedy vydávaš nové nový CDčko? album No. názvom Fenomén 2012. Nie, to som už vydal vlastne. Teraz bude nový album. Gypsy Alex, vieš. To je taký album, to už není jak staré, vieš. To už je Jak Gypsy Ľuboš. dačo iné. Hej. Pončo. Alebo jak Culicu kradnú pesničky od každého. Každou Už za ukradnú pesničky. tretie CDčko, co každý kradne pesničky. Proste, Toto zapíšeš na internet. Hej, toto dám jak kradne Culi vašu pesničky. No nie vašu, či všetkých. som frajer, no proste. Hej. No a co bude na nové CDčko Gypsy Alex? Vieš, tam bude také pesničky, vieš, co... To už je pornografia. To je všetko. Tam je všetko a proste Rozdumuje, hej. som multitalent. Magor. Bež príš, more. Vidíte?